Ahoj! Dnes sa vyberieme na výlet do Trnavského cukrovaru. Cukrovar leží len pár minút od centra a dnes sa tu už nachádza len malý zlomok kedysi obrovskej fabriky na spracovanie cukrovej repy. Z nedalekých polí sa sem cukrová repa vozila kamiónmi a vlakmi, kde sa následne spracovávala v budove, na ktorú sa v tomto videu pozrieme. Teraz vchádzame do obrovskej pivnice, ktorá je z veľkej časti zavalená sutinami z budov, ktoré tu kedysi stáli, a cez túto šachtu sa dostaneme až dnu do komína. Je tu takáto miestnosť s dierami v podlahe a nemáme najmenšie tušenie, k čomu mohla slúžiť. Skúste napísať do komentára. A teraz sa presunieme do obrovskej haly, kde sa z pôvodného vybavenia zachovalo len veľmi málo. Postupne, ako budeme prechádzať budovou, si povieme niečo o histórii a ukážeme si aj pár záberov, ako to tu kedysi vyzeralo. Cukrovar začal svoju cestu v roku 1869 a cukor sa tu dovtedy vyrábal ešte z cukrovej trstiny. Koncom 19. storočia výroba prešla na efektívnejšiu alternatívu – cukrovú repu. Pôvodné zariadenie a výrobná technológia boli na svoju dobu pokrokové, čo umožnilo cukrovaru v Trnave rýchlo si vybudovať dobré meno a zabezpečiť stabilné dodávky cukru pre domáci trh. Po vzniku Československa v roku 1918 sa cukrovar stal jedným z najvýznamnejších výrobcov cukru v novom štáte, čo bolo podporené aj bohatými zdrojmi cukrovej repy na Slovensku. Po druhej svetovej vojne a nástupe komunistického režimu v roku 1948 bol cukrovar znárodnený ako mnoho ďalších priemyselných podnikov v Československu. Počas socializmu sa trnavský cukrovar ďalej rozvíjal a postupne rozširoval kapacitu. V 70. a 80. rokoch bola výroba cukru v Československu na svojom vrchole a trnavský cukrovar patril medzi významných hráčov na trhu. Podnik bol však počas tohto obdobia zameraný najmä na masovú výrobu pre domácu spotrebu a na export do ostatných socialistických krajín. Po roku 1989, po páde komunistického režimu, začal cukrovar čeliť výzvam spojeným s prechodom na trhovú ekonomiku. Bol privatizovaný, čo prinieslo zmeny v jeho vlastníckej štruktúre. V 90. rokoch však slovenský trh zaplavoval dovozový cukor z krajín Európskej únie a trnavský cukrovar musel čeliť tvrdej konkurencii. S postupnou integráciou Slovenska do Európskej únie sa situácia pre domácu výrobu cukru zhoršovala, keďže klesal dopyt po domácom cukre a zvyšovali sa náklady na výrobu. Výroba v trnavskom cukrovare definitívne skončila v roku 2004, keď podnik prestal byť konkurencieschopný voči dovážanému cukru. Po ukončení výroby budovy cukrovaru zostali nevyužité a objekt postupne začal chátrať.
Aj keď je to tu už opustené 2 dekády, tak stále je možné nájsť tu celkom zaujímavé objavy. Ako napríklad stena vyzdobená krabičkami od cigariet, ktoré sa už dnes ani nevyrábajú. Tieto obrovské priestory boli kedysi plné obrovských hlučných strojov. No dnes tu už nenájdeme po nich nič iné, len železné konštrukcie a diery v podlahách. Tento prístroj pravdepodobne zapisoval nejakú teplotu a dodnes sa tu zachovali papieriky s grafmi. Dnes túto budovu taktiež využíva niekoľko desiatok, možno stoviek holubov, ktoré tu časom po sebe zanechali niekoľko centimetrovú vrstvu trusu a peria. Na niektorých miestach je ešte drevená podlaha, ktorá sa na mnohých miestach prepadáva, a toto najvyššie miesto nie je výnimkou. A je len otázkou času, kedy sa železné nádrže prepadnú cez drevenú konštrukciu. Teraz sa pôjdeme pozrieť sem hore na veliteľské stredisko. Po krehkej konštrukcii výjdeme až na akýsi most, z ktorého by bol asi celkom dlhý pád na zem, takže nie, že to budete po nás opakovať. A my sa s vami na dnes lúčime a nezabudnite na like a odber, aby vám nič neuniklo.